Coming Show Plaveč 2018. Letisko Plaveč. Speciální hostia Mafia Corner. Emily and Justice. Hudobné skupiny Roland Štyrča. Dynamix. MD Music. Kapela Mobile. DJ Snowman. DJ Danny White. DJ Patrix. DJ Tamira. The love we share, this is what we're waiting for.
Porovisca.
si tuning show, ktorá dopadla úplne že perfektne. Akcia bola pripravená mega, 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 všetko bolo tak, ako má byť. A ľudia boli samozrejme perfektní a bavili sa do bieleho rána, takže česím sa na vás už o rok. Uvidíme sa určite, majte sa krásne, čau. Čaute, takže pozdravujem vás aj skupina Dynamix. Bolo to dneska super na Tuning Show Klauči, no a vidíme sa určite aj o rok. Super obsluha, super langoše. Čau. Krásne veny. Zdraví všetky, kapela Roland. Ďakujeme za pozvanie celej organizácie Tuning Show. Ďakujem aj tým, ktorí prišli, a tým, ktorí neprišli, tak môžu kubanovať a snáď na budúci rok. Atmosféra bola výborná. Čaute, vaši Rolandiaci. Ja som tri seru, všetci zdraví vás Mafia, konač sme tuto dnes a počujeme za to veľký napis Tuning Show v Klauči. Masaker zabava, masaker ľudia, takže si to ideme užiť a keď tak možno aj o rok bude dobré. Čau! Čaute, čaute, ahojte, ja som DJ Snowman. Jedna fantastická akcia v Klauči, Tuning Show 2018 sa nám končí. No dúfam, že 2019 sme tu opäť, takže nezabudni, Tuning Show 2019 a opäť sme tu a jedna neskutočná akcia. Teším sa na vás, ahojte. Čaute, čaute všetci, sme kapela Mobile. Dnes sme boli na Tuning Show v Klauči, bolo tu super, tešíme sa na ďalší rok. Čau. Poďakovať za účasť na Tuning Show Pláveč 2018 a pozývame vás na ročník 2019. Samozrejme, ďakujeme všetkým sponzorom, ktorí nás podporili. A tešíme sa na vás.